Vitajte vo svete nerezovej ocele spoločnosti REAS. Moje meno je Rea. Pracujem ako virtuálna asistentka digitálneho marketingu v REASe. V nasledujúcich minútach vám predstavím ponuku nášho nerezového e-shopu so zameraním na nerezové príruby. Príruby sú kľúčovými spojovacími prvkami v potrubných systémoch. Umožňujú jednoduchú montáž a demontáž potrubí, armatúr či iných zariadení. Ich tvar, konštrukcia a použitie závisia od prevádzkových podmienok, ako sú tlak, teplota a typ média. Zaslepovacie príruby bez otvoru slúžia na uzavretie potrubia alebo nádoby. Umožňujú jednoduchú demontáž a opätovné otvorenie systému. Využívajú sa pri skúškach tesnosti a sú riešením v situáciách, keď je potrebné dočasne odstaviť časť potrubia. Zaslepovacie nerezové príruby dodávame podľa európskych EN a tiež nemeckých DIN noriem. Pre tlakové triedy od PN6 do PN40. Vonkajšie priemery od 75 do 755 mm. Krkové nerezové príruby dodávame podľa viacerých noriem. Sú určené pre tlakové triedy PN10, PN16 a PN40. Skladujeme príruby s vonkajšími priemermi od 90 až do 3405 mm. Príruby majú dlhý kuželovitý krk, ktorý plynulo prechádza do potrubia. Poskytujú vysokú pevnosť a odolnosť voči tlaku. Krkové príruby sú ideálne pre náročné prevádzky s vysokým tlakom a teplotou. Ploché privarovacie nerezové príruby dodávame podľa normy EN 1092-1 alebo DIN 2526. V rozmeroch od DN 10 do DN 500. Jedná sa o jednoduché príruby, vhodné pre nízke a stredné tlaky. Často sa používajú v menej náročných aplikáciách. Podobne aj točivé príruby sú vyrobené podľa nemeckých a európskych noriem. Ponúkame príruby s vonkajším priemerom od 90 do 1015 mm. Točivá príruba nie je pevne spojená s koncom potrubia, ale voľne sa otáča okolo lemového krúžku. Uľahčuje sa tak montáž. Tieto príruby sú vhodné tam, kde je potrebné často rozoberať potrubný spoj. Lemové krúžky dodávame podľa viacerých noriem. Ponúkame rozmery od 40 do 905 mm. Dodávame aj tzv. Nízke lemové krúžky s rozmermi od 18,5 do 506 mm. Krúžky umožňujú otáčanie príruby bez pretáčania potrubia. Znižuje sa tak opotrebenie príruby pri ich častom rozoberaní. Okrem prírub ponúkame široký sortiment nerezových výrobkov, rúry, tyče, plechy aj profily rôznych tvarov. Nechýbajú navarovacie a závitové tvarovky, ako aj nerezové kohúty, armatúry a iné príslušenstvo. Náš sklad sa nachádza v logisticky výhodnej lokalite v strede Slovenska, v blízkosti hlavných dopravných ťahov. To nám umožňuje rýchlu a efektívnu distribúciu tovaru za konkurenčné ceny. Naša spoločnosť je tu pre vás, kontaktujte nás telefonicky alebo objednajte prostredníctvom nášho e-shopu. Nerezový materiál rýchlo, spoľahlivo a dostupne. Keď nerez tak teraz, keď firma tak REAS.